Zdravý dobrý večer, gratulujem kolektívu, priatelia. Tradične ďakujem Hobbitovi za pekný úvod. Je v pokročilom veku, dnes mi povedal, že brácho, ja keby som vedel, že toľko sa dožijem, tak v detstve si odložím nejaké antické mince. Vraví mi, numizmatici by mi obtrhali ruky. Vravím, to nie. Dude. Že numizmatici by mi obtrhali ruky. Vravím, brácho, to by si bol bez rúk a nemohol by si robiť tú najlepšiu vec v živote. Jesť príborom. Dude, inak raz počas nášho predstavenia jeden týpek umrel. Takže už nebudeš prvý, ale... Ale bolo to počas Heňovho vystúpenia, tak to nebolo od smiechu. Ladiž ho bilancuje. Mrzí ho, že v detstve málo čítal, ale proste nie každému ide klinové písmo. Pred chvíľou som dostal vodku, ktorá je vraj filtrovaná cez 4 milióny rokov starý meteorit. Legenda hovorí, že ho mal Ladižo doma. Pýtam sa, a čo na dôchodku? Čo budeš robiť, obchodovať na burze? A on, že v žiadnom prípade, tam je to samý burzerant. Mnohí mi kladiete otázku. Je Ladižo piadi mužik. Povedzme si, čo si o problematike povie etymologický slovník. Definícia piadi mužika. 15 cm vysoký, veľmi zlomyselný, má rád všelijaké triky a kanadské žartíky, lieta aj keď nemá krídla. Blaboce a rozumejú mu len iní piadi mužíci. Rodí živé deti. Tu vidíte, že je to kokotina, Ladižo deti nemá. Dnes sa mi podarilo urobiť najzbytočnejšiu vec v mojom živote. Aktualizoval som si v mobile Google Fitness. Čo? Odvážna si ako Internet Explorer, keď sa ma pýta, či ho chcem za predvolený prehliadač. Nedávno cestoval som v aute s našim Filipom, tourmanagerom, a poslal SMS-ku do nejakého rádia, že zavolajú ti, niečo im povieš a môžeš vyhrať love. A počúvali sme to rádio a už išli niekomu volať a jemu zrazu zvoní mobil, volá neznáme číslo, tak natešený to zdvihol s nejakou to frázou, že hity, ktoré milujeme, alebo neviem čo, a tam sa ozvalo. Dobrý deň, tu daňový úrad. A Filip na to, prepáčte, ja som v tom, že marec je mesiac knihy. A už máme apríl. Čo? Už len dvakrát do fitka sú Vianoce. Zomrel Stephen Hawking. Veľmi ma to zasiahlo. Tento človek ma neuveriteľne inšpiroval. Bol to jediný človek, ktorý sa dokázal hýbať menej ako ja. Bola olympiáda, ja kúkávam iba ženský slalom. Sa mi páči, keď sa ženy spustia. Minule bol som so sesternicou na káve, pýtam sa, dáš si koláčik? Ona nie, odnes držím diétu. Vravím, chápem, ja už od včera. Potom mi ukazovala nejaké fotky na Instagrame, vravím, je toto normálne? Veď ty máš úplne iný Instagram ako ja. Ja tam mám samé kurvy. A nakoniec mi hovorí, že vybíja sa mi mobil.
tak sa jej pýtam, nemáš powerbanku? A ona, nie, VUBčku. Minule takto večer dal som si brčko. Zobudil som sa ráno, osprchovaný, v pyžame, ale čo ma trápi, jedol som. Dosť často som teraz s Fučom stále hovorí, že si chce kúpiť vidiecky dom. Chcem vidiecky dom, potrebujem vidiecky dom. Vravím, prečo vidiecky? A on, chcem dom s gangom. To nebolo pre každého, ale niektorí si vysvetlíte. Minule som ho stretol zaseknutého pred obchodom. Vravím, Marek, a on nič. Tak kúkám, kam kúká, a tam obchod s nápisom Látky z celého sveta. Je pravda, že číta synovi rozprávky. Minule sme boli na turné a počul som ho, ako v izbe tajne telefonuje a rozpráva synovi rozprávku. No, počúvaj ma môj. Kde bolo, tam bolo. Bol raz jeden Pentagon. A tam aj najmenšia polgarzonka mala 13. komnatu. Minule sa pýtam Fuča, brácho, prečo mi dievčatá hovoria, že medvedík? A on na mňa kúká, urobíš premed? Vravím, premed urobím hocičo. Fučo má nového suseda. Je síce hlučný, ale má veľmi dobrý prístup k žene. Minule na ňu kričal na chodbe. A teraz budeš okamžite šťastná, inak ti takú jebnem. Mám taký čerstvejší príbeh, aj keď je pravda, že neexistuje príbeh, čo sa už nestal kamarátovi Borisa Filana. Každý poznáte tú situáciu, keď ste s kamarátom a ten sa najebe. A ty sa o ňoho musíš starať. Za prvé, pretože je to dobrý kamarát, a za druhé, pretože tiež už sa ti to stalo a tak to sa postaral. Išiel som vystupovať do Prahy ku kolegom na stojáka, ma pozvali na dve vystúpenia po sebe. Tak som išiel do Prahy na dve noci a vravím si, nechcem ísť sám. Tak som pozval, že Adamko, poď so mnou, manažeris. A on, že hej, že pôjdeme, že super, že výlet. Ideme do vlaku. Už to mi bolo podozrivé, že kurva nechce šoférovať. Mali sme kúpenú prvú triedu. Tu som videl iba zvonka, keď sme šli okolo. Lebo mi tvrdil, že musíme ísť zásadne do reštauráku, lebo on ešte nemal kávu. A ja viem, ako je to s kávou. Niekedy ideš na kávu, dobre, dáš si kávu, ale niekedy ideš na kávu a je 5.30 vyliatý ako váza. Dojdeme do reštauráku a tam po krajoch, vieš, také tie boxy, že pripevnený stolík, stoličky, tuto to bolo také, že pre dvoch a tu, že pre štyroch. Čiže pre Adama a pre mňa. Len kokotina bola, že dosť malé to vyrábajú. Ja som sa tam nasúkal a keď som sedel, zistil som, že mám brucho položené na stole. Do toho došla čašníčka, kúká na mňa, vravím, len mi teraz nepovedzte, že si to mám dať preč. Ono, že čo si dáte? Vravím, kolu zero, držím si líniu. Na to si Adam objednal pivo a dve dvojité diplomatika. Kúkám na ňo, došlo to, vravím, Adam, ja ešte nechcem piť. A on, že prečo? No, prvý prípad, teda akože taký, čo mám v duši, že nie, že je 10-20. A neviem, či cítiš, ako ja, je mi to skoro. A on, že no, jeden.
Vravím, kokot, naposledy, keď som počul, že na jeden, tak som robil v takom bare, že kaktus, to bolo otvorené od 5. večer do 5. ráno. To znamená, že do polnoci som tam mal ja a random jukebox. A raz mi takto o polnoci došlo 5 týpkov, že na jeden. A že čo si dáte? A oni, že pražskú bradavku. Vravím, to čo je? Normálne ti poviem, do vyskáča dáš deci vodku, deci absint a zapáliš. Tak som im zapálil takto 5, stiahli si trička a každý si to prejebal na telo, hej, tu sa im to prisalo, takto si štrngli hrudníkmi, otrhli to a jeb. 5.30 ráno mi ležalo 5 chlapov pod barom s olympijskými kruhmi dojebaných. Na jeden. Tak som si s ním dal ten jeden dvojitý a potom sa ho tak zľahka pýtam takú otázočku, že ťuknem, že Adam, ty sa chceš najebať? A on, že nie, že prečo? Vravím, lebo je 10.21 a už na ňu mávaš, že znova. Došla, jebol ďalšie dva a po chvíli to začalo. Začal čkať a to trvalo 12 hodín. A nastali interakcie s okolím. Išla čaštička okolo, vraví jej, oh. Slečna, viete, čo je paradox? Že žena vypije fľašu vaječného koňaku a potom povie, že nemôže prehltať. To bol prvý moment, keď mi prišlo trápne. To som nevedel, čo príde. Po chvíli došiel taký pánko v obleku s kufríkom, vyzeral jak nejaký Japonec, lebo mal veľký foťák, sadol si do tej jednotky, tam si objednal nejaké jedlo, mu to doniesli. Adam si jebol diplomatiko, otočil sa na pána a vraví, páne, rasizmus má mnoho tvári, na rozdiel od Aziatov. Toto bol ten moment, keď som si položil otázku. Prečo kurva sa to volá diplomatiko? Už som tak rozmýšľal, že kurník, že čo urobím, že toto už nebude lepšie, tak začal som ho nabádať, že nech nepije, to nešlo. Tak som skúsil, že budem s ním veľa komunikovať, aby nemal možnosť nejakej interakcie s okolitým svetom. Tak mu hovorím, že Adam, vieš, čo je najväčšie sklamanie? On že čo? Vravím, keď sa zobudíš v nemocnici, je nad tebou doktor a povie ti, je mi ľúto, ale museli sme vám amputovať 3 končatiny. A ty dúfáš, ale máš len nohu. Schylovalo sa to už k tomu, nie, vlak došiel do Prahy, že vystupujeme, tak teraz sme sa namačkali z toho reštauráku, samozrejme s báglami, s kufrom, s vakom, so všetkým, do takej tej uličky a toho priestoru, kde všetci stoja a čakajú, kým môžu vystúpiť. Na chvíľu sa na ňo nekúkám, lebo ma zaujalo, že pristávame na peróne, nie? Otočím sa, on robí kung fu a mačká dáke gombíky. A taká staršia pani v takom norkovom kožuchu, taká slušná, vyšla z prvej triedy a vraví, ha, toto ste vy z tých reštauračných vozňov, čo tam presedíte celú cestu a tvárite sa, že máte lístky do prvej triedy. Na to Adam hovorí, pani, ale my máme lístky do prvej triedy. A ona mu vraví, no určite. A to nemala robiť. To sa ho dotklo a keď pani išla po schodoch s kufrom, tak jej pekne milo povedal, skopnem ťa zo schodov, ty stará kurva! Došli sme na nástupište, Adam do prvého stánku s kebabom.
Ten kebab. Dali mu kebab a pýta sa ho týpek. Prosím vás, aj niečo na pitie k tomu kebabu? Nie, mne už stačilo. Ideme ďalej. A dúfal som akože, prídeme na hotel, upokojí sa, zaspí. Došlo mi, že nie, keď som videl, ako začal šťať pred stanicou. Šťal opretý od strom, pýtam sa ho, nechceš aj druhý? A on že jasné, tak prebehol k druhému. Potom zavolal taxislužbu, nie, cez telefón, Uber. A ešte jak šťal, tak telefonoval s tým taxikárom. Potom vybehol na cestu, zastavoval všetky autá, šestkrát mu volal a pýtal sa, či to auto, čo vidí, je už on. Došiel taxikár, nasadli sme, Adam si sadol dopredu, lebo on pozná cestu. A začal fajčiť elektronickú cigu. A fúkal tú paru tomu taxikárovi do ksichtu a vraví mu, pán taxikár, ako prechádzam na Ekoz, ale toto viem lepšie duchciť. Fúkal na ňo dým, asi 30 krát mu povedal, kam ideme. Brutálnych 25 minút živého teroru pre toho človeka. Konečne nás vysadil, Adam zobral mobil, zapol Uber, jebol a povedal, dal som mu jednu hviezdičku. Vravím, prečo? Lebo je kokot. Na druhý deň sa cítil taký previnilý, tak pani, čo smrdela, dal 4. Potom ver tomu Uberu. Myslel som si, že odpadne na hoteli, ale nie, on so mnou do klubu. Došli sme do klubu, sadol si, objednal si pivo, prišlo, urobil celého na seba vyjebal a hodil čelo. Vravím, no paráda, konečne. Cestou domov samozrejme nič nezaujímavé, lebo z dvojdňového výletu v Prahe sa stalo nie je mi dobré, neobjednáme si daťo. Cestou domov sa akurát dvaja chalani tiež sme boli v reštauráku a rozprávali, jeden hovorí druhému, že Jano, ty sa nebojíš takto nosiť z Čech, že prídu policajti so psom, pes povie, že máš pri sebe. A on na ňo kuká a vraví mu, neboj sa, psi nehovoria.